Čaute, volám sa Ľubo. Do Sydney som pricestoval pred necelým mesiacom. Túto krajinu som si vybral z viacerých dôvodov. Jeden z hlavných dôvodov je zdokonaliť sa v angličtine. Ďalší dôvodom je cestovať, nakoľko veľmi rád cestujem a spoznávam nové kultúry a krajiny. Škola je fajn, som si našiel novú prácu. Potreboval som zmeniť študijnú dobu, nie na doobednú, ale na večernú. Školy mi vyšli v ústrety, nebol s tým žiaden problém. Vďaka tomu si môžem teraz svoje peniažky, ktoré som investoval do štúdia v Sydney, vrátiť späť alebo po prípade investovať do cestovania. Bývanie som si našiel bez problémov, bývam spolu s ďalšími 5 ľuďmi v jednom apartmáne, s 3 Francúzmi, jedným Indom a Juhoameričanom. Je to kôpka smiechu a srandy. Žiť s rôznymi kultúrami je naozaj obohacujúce. Naozaj odporúčam všetkým, aby si vyskúšali na vlastnej koži, čo je to prísť do Sydney a skúsiť sa postaviť na vlastné nohy, či už vďaka priateľom, alebo vďaka agentúre, je to na každom. Vrele odporúčam ísť do Sydney a vyskúšať si to.